Príjemný dobrý deň, milí televízni diváci. Vítajte pri sledovaní magazínu Košického samosprávneho kraja. Pád Turkov, voľba Richtára, hľadanie pokladu aj furmánske preteky. Také boli oslavy narodenín banického mesta Dobšiná. Tohto ročné oslavy sa stali jedným z 13 top podujatí programu Košického samosprávneho kraja Terra Incognita. Staré banické mesto Dobšiná bolo založené v 14. storočí a nachádza sa v strednej časti slovenského Rudohoria. Zo západnej časti je vstupnou bránou do Košického kraja. Košický samosprávny kraj je tu od toho, aby ukázal všetky svoje krásy. To znamená, ukázal to najlepšie, čo tu máme. A rozhodli sme sa to riešiť cez program Terra Incognita, ktorý tak vhodne prepája všetko to, čo tu máme. Železnú, gotickú, vinnú cestu. A vstupné brány sú vlastne tie mestá, ktoré môžu poukázať a poslať turistov ďalej. Je tu veľmi veľa krás, ktoré ľudia nepoznajú a cez kultúru, cez živú kultúru my chceme približiť návštevníkom. Jedna z povestí hovorí, že v roku 1584 Dobšinu prepadli a vyplienili Turci. Keď Turci zaútočili, ľudia v panike utekali. Medzi nimi aj bohatá majiteľka krčmy. Na úteku dve truhlice odniesla, no s treťou ju zbadal Turek a podrezal jej hrdlo. Odvtedy sa duch krčmárky zjavuje ako sklenená pani, vábi slobodných mladencov a pomáha poctivým dievčatám. V meste sa sklenená pani objaví len, keď Dobšinej hrozí nebezpečenstvo. Práve táto povesť sa stala nosnou témou jedného z top podujatí Košického samosprávneho kraja v rámci programu Terra Incognita. Malí aj veľkí Dobšinčania hľadali v uliciach tento poklad. Hlavne behať, to bolo asi najhoršie na tom všetkom, teda fyzický výkon, ale mali celku dobré súťaže. Hľadali sme kľúč, potom sme museli puzzle poskladať. Hľadali sme šipky. Áno, ja som nehodil ani jednu. Nejaká vedomostná súťaž o Dobšinej. Vedeli ste tie otázky o Dobšinej? Ja som. Áno, sme Dobšinčania, sme praví erdek, kulinéri Dobšinčania. Okrem hľadania pokladu si Dobšinčania volili Richtára. Tu povesť hovorí o tom, že sa ním môže stať najťažší chlap v okolí. Na to ja nemám. Súčasťou programu boli aj medzinárodné furmanské preteky v miestnom Žrebčíne. Deti zabával malý grof Taši so svojou družinou. U mlynára mleli múku a piekli koláče, u vodníka chytali ryby a s Tašim hľadali poklad. Primátor Dobšinej prevzal aj pomyselný putovný kľúč. Je to veľká možnosť prezentácie, propagácie nielen Dobšinej, ale celého mikroregiónu. Som rád, že mesto Dobšina dostalo dôveru Košického samosprávneho kraja a že sa tu realizuje jedno z top podujatí. Pripravených je 13 kľúčových podujatí. Mnohé z tých podujatí sa udejú aj tu na Gemeri, mnohé sa udejú na Zempline. V Trebišove je to napríklad podujatie viažúce sa k dožinkom, na nižšie v Tokajskej oblasti viažúce sa k vinobraniu. To znamená, nadväzujeme na to, čo tu už aj bolo, ale snažíme sa to prezentovať trošku iným spôsobom. Na celý program Terra Incognita a Európske hlavné mesto kultúry vyčlenil Košický samosprávny kraj 6 miliónov eur. Je to dlhodobý program, ktorý beží od roku 2005 a potrvá do roku 2015. Program jednotlivých podujatí nájdete na stránke terraincognita.sk. Štafetu májových kľúčových podujatí programu Terra Incognita preberajú ďalšie dve, ktoré sa uskutočnia v júni. Predposlednú júnovú sobotu sa pri obci Vinné rozhoria jánske ohne nad Šíravou. Počas jánskej noci sa na celoslovenskom zlete stretnú čerti. Podujatie zaujme prvkami vidieckej mystiky. Posledné 4 júnové dni sa oplatí navštíviť kráľovské mesto Moldava nad Bodvou. Jeho história sa spája s viacerými kráľmi európskeho významu. Trom z nich, svätému Ladislavovi, Belovi IV. A Matejovi Korvínovi, mesto venuje štvordňové podujatie plné koncertov, divadla i gurmánskych osláv. Posledné 2 júnové víkendy teda môžete stráviť na top podujatiach programu Terra Incognita. Bližšie sa o ich programe dozviete na stránke terraincognita.sk. Na ceste druhej triedy v katastri obce Mlynky sa v apríli začali stavebné práce. Havarijný stav cesty musí Košický samosprávny kraj riešiť úverom. Práce budú stáť takmer 1 milión eur.
Cesta druhej triedy v katastri obce Mlynky patrila medzi najhoršie v Košickom samosprávnom kraji. Havarijný stav povrchu cesty znásobili minuloročné prívalové zrážky. Po nich sa zosunula krajnica na 600-metrovom úseku. Ak by sa zosun rozšíril, cesta medzi Mlynkami a Spišskou Novou Soby bola neprejazdná. Dnes tu pracujú dvaja dodávatelia, jeden na oprave zosuvu a druhý na 1600-metrovom úseku, ktorý na zosuv nadväzuje. Na ňom len obnovujú asfaltový povrch. Tento úsek 1,6 kilometra by sme chceli sprevádzkovať do polovice júna, s tým, že úsek sanácie zosuvu je náročnejší na tie práce zakladania stavby. A tu je predpoklad do toho 15. augusta podľa doterajšieho vývoja prísľubu dodávateľa na ukončenie prác. Dnešné presmerovanie dopravy do jedného jazdného pruhu a obmedzenie rýchlosti by sa teda v lete mali skončiť. Ak sa podarí získať očakávané prostriedky z regionálneho operačného programu, na jeseň by sa mali začať práce na ďalšej nadväzujúcej časti cesty. Takto by tri stavby obnovili súvislý 8-kilometrový úsek cestného spojenia medzi Rožňavou a Spišskou Novou Vsou. Milovníkov koní každoročne láka na Dolný Zemplín medzinárodná súťaž v parkurovom skákaní v Pribeníku. Obec s viac než storočnou tradíciou jazdeckých pretekov ponúkal 16. ročník populárnej májovej ceny. Podujatie sa konalo v jazdeckom areáli strednej odbornej školy, ktorá súťaž organizuje v spolupráci s obcou. Za ziskom cenných trofejí sa tento raz zo štartovacej čiary rozbehlo až 40 koní zo 14 jazdeckých klubov. Sú tu jazdci, jazdecké kluby z Košického samosprávneho kraja, z Prešovského samosprávneho kraja, z Maďarska sú tu, z Debrecenu, z Nedeťházy sú. Počet jazdcov a jazdeckých klubov sa z roka na rok zvyšuje. O tom svedčia návštevnosť ľudí, keď okolo 3000 ľudí navštívi náš areál tohto roku. Nedeťházy sem na túto súťaž chodíme už niekoľko rokov a cítime sa tu vždy veľmi príjemne. Náš klub tu dnes štartuje až s 8 koňmi. V hlavnej súťaži skoku L prvenstvo vybojovala Katarína Doležalová na koni Nikolka z jazdeckého klubu Jašim stavebniny Drienovská Nová Ves a získala tak cenu predsedu Košického samosprávneho kraja. Ten jazdecký šport je celý náročný, lebo nie je to ako s bicyklom, že keď skončí sezóna, tak to odložíme, ale od toho koníka je to práca celý rok vlastne popri ňom. Športovať, trénovať, pripravovať ho. Májová cena strednej odbornej školy Pribeník sa vďaka jazdeckému areálu s kvalitnou parkúrovou dráhou a špičkovej organizácii už roky radí medzi top podujatia tohto typu. Snahou je však okrem súťažného vzrušenia priniesť aj zábavu pre celú rodinu. Krásu koní tak v tento slnečný deň doplňalo množstvo divácky atraktívnych exibičných vystúpení a sprievodných akcií. V Rožňave sa konal jubilejný 10. ročník festivalu dramatickej tvorivosti klientov domovov sociálnych služieb Most úsmevov. Pomyselný most stavalo 17 súborov z celého Slovenska. Po prvýkrát sa festival konal ako súťažná prehliadka. Štyriročné obdobia, šípkovú ruženku, červenú čiapočku, ale aj samých seba stvárnili klienti domovov sociálnych služieb na jubilejnom 10. ročníku Festivalu dramatickej tvorivosti. My hrali 4 ročné obdobia, bol som bubeník, hral som na afrických bubnách, oni tancovali, potom sme robili dážď, fúkali sme, zavíjali sme. Bolo to skvelé, výborné. Chodím veľmi rád na takéto podujatia. My tam máme svoju prácu, svoj domov, svoj život. Tam bývame celý čas, som tam už 8 rokov, ináč som z Košic pochádzam. A ja tam tkám koberce a teraz sme hrali niečo také o svojom živote. Bolo to oveľa ťažšie, ako keby sme nacvičovali niečo úplne iné, lebo hrať samu seba alebo samých seba je oveľa ťažšie. Básnická i prozaická činnosť, spevohra či tanec. Aj teraz ukázali ľudia s ťažkým zdravotným postihnutím ich možnosti, schopnosti a talent. Nemôžeme pritom zabudnúť na prácu zamestnancov týchto zariadení, ktorí sa im denne venujú. Určite to povzbudzuje ich sebavedomie a oni sú veľmi radi, že sa môžu prezentovať. A ja si myslím, že je to dobré aj pre nás ostatných, aj pre zamestnancov, aj pre divákov,
aby videli, že ako títo klienti žijú a že teda aj s ich postihnutím je možné nejaké kultúrne vyžitie. Pomyselný most úsmevou presiahol hranice kraja. Predstavilo sa na ňom 17 súborov, 10 z Košíc, 4 z Banskej Bystrice, 2 zo Žiliny a 1 z Prešova. Prvýkrát išlo o súťažnú prehliadku. Herci sa posúvajú stále vyššie a vyššie, neviem, kde to síce skončí, ale naozaj je to profesionálne divadlo. Musím povedať, že tie roky, tých 10 rokov, ktoré máme za nami, prinieslo úspech. Cenu diváka získal rožňovský súbor Jasanima. Porota udelila dve ceny. Jednu získal súbor z Prešovského kraja z Batizoviec a druhú súbor z Košického kraja Kukučatá zo Šemše. Košice budú začiatkom júna hostiť bábkarov z 10 krajín sveta počas prvého ročníka Dni bábkového divadla a hier pre rodiny Virvar 2013. Okrem bábkových predstavení na divákov čakajú workshopy, sprievod mestom a množstvo ďalších podujatí pre malých i veľkých. Kolotoč podujatí sa rozkrúti vo štvrtok 6. júna. Bábkarov uvidíte nielen v priestoroch bábkového divadla, ale v celom meste. Diváci alebo návštevníci Košíc a Košičania budú mať možnosť počuť a vidieť prvý košický virvarový flašinet v podaní Tomáša Plaského. Samozrejme, bude fungovať náš Virvarland, kde budú rôzne dramatizované čítania, kreatívne písanie, rôzne workshopy divadelné, výtvarné. Samozrejme, bude prebiehať nemý virvar, to znamená výstava bábok počas celých 4 festivalových dní. Budú tu skákacie hrady, burza kníh a množstvo ďalších atrakcií. Ťahákom festivalu je Bialystocké bábkové divadlo z Poľska a bábkári z bieloruského Grodna. Aj z takých exotických krajín, ako je Čína a Japonsko. Takže naozaj sa diváci majú na čo tešiť. Okrem toho, okrem predstavení pre deti, bude tu práve predstavenie aj toho spomínaného divadla z Bieloruska, ktoré bude venované vyslovene mládeži a dospelým. Bude to Píková dáma, takže to bude taký bombónik aj pre dospelých. Bude to prebiehať tu v našom divadle, v našej sále, v átriu, v ktorom sa práve nachádzame, v priestore pred Urbanovou vežou, pri Dolnej bráne a v divadle Thália. Takže nech sa páči, všetkých srdečne pozývam. Gymnázium na Školskej ulici v Spiskej Novej Vsi na budúci rok oslávi 150. výročie od založenia. Svoju alma mater po 30 rokoch navštívil jeden z najúspešnejších absolventov školy, profesor Jaroslav Fabián. Patrí k horúcim kandidátom na udelenie Nobelovej ceny za objavy v oblasti nového vedného odboru spintroniky. Zámerom jeho návštevy bolo povzbudiť záujem študentov o štúdium prírodných vied a o budovanie vedeckej kariéry. Rodák zo Spišskej Novej Vsi študoval v New Yorku, v Marylande a od roku 2004 pôsobí ako univerzitný profesor v Regensburgu. Ťažiskom jeho výskumu je vývoj nanomateriálov, hlavne grafínu a jeho aplikácie v spintronických polovodičoch pre počítačové aplikácie. Som pracoval v skupine u profesora Dašarmo a vtedy vlastne spintronika začínala, tak mi navrhol ako tému mojej postdoktorálnej práce práve spintroniku a s radosťou som to prijal. A odvtedy je spintronika stále s nami, rozvíja sa ďalej, bola za to aj Nobelová cena a dúfam, že možno budú aj ďalšie. Na stretnutí s gymnazistami ich vzácny hosť oboznámil s vývojom súčiastok, ktoré budú jedného dňa aj v ich notebookoch. Počítače prešli z nejakých 300-400 megabajtov na stovky gigabajtov, čo sa týka uchovania pamäte. A druhá možno revolúcia nastane, keď spintronické materiály alebo súčiastky začnú nahradzovať pamäte v počítačoch. Profesor Fabián študentom zdôraznil význam štúdia prírodných vied a možnosti kariérneho rastu. Aby žiaci sa nebáli študovať povedzme matematiku, fyziku a prírodné vedy, určite to budú potrebovať, aby sa mohli aj orientovať v komplexnosti celého sveta, čo sa týka aj humanitných vied, ale aj technológií, nových technológií. A vraví sa, že príklady priťahujú. Tento úspešný vedec by mohol byť pre mnohých stredoškolákov jedným z nasledovaniahodných. To je na dnes od nás všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a pri ďalšom vysielaní dovidenia.